Перше своє виведення у Словацькій Республіці представа потворимала piatok 15. novembra u Bardejovských kúpeľoch. Generalno tu še keď prídzeme, to mi nie perší raz. Tu Bardejov naiste za svoju architektúru, za svoju kultúru, za svojim našľístvom, za všetkým okremna inspiracija za každý ansambl, tak še slučalo i teraz. Prosto še to počustvovalo i u bavenju. Predstava dúfam, že dobre dozrela. A z druhog boku i uslovija za vyvozenje tu boli baš dobri. Naiste mušim pohvaljiť. To perší raz nastupa da jeden od naših ansamblov u tim bioskopu, ali dobri baš uslovija i dobra bola publika. Sobotu 16. novembra predstava potvori bavena u malim mesce Polata na hranici so Republiku Poľsku. Ľúbilo sa mi do toho, že prakticky je tam spomenuté história našho tu blízkoho, toho sa to mісця, krásneho Brudu Manastira, hej. A ja som čítal o dakotrých náboženských našich časopisoch, hej. Tak skutočne sa spomerať o toto spalenia, aj tam še do kince naproti je taká ruina zarosnutá tyrňom, kde bol ten grof druhé skotriato. Tak ja dalšie tým znám. A sa mi to ľúbilo, že sa to nadviazalo proste na dejiny našho tu kraju. No. Hostovanie projekta Ruského národného teatra Petro Riznič ďaďa realizované i ďakujúci osobným viazom i nejsce veľkým angažovaniu jednoho od glumcov zo predstavy potvory pana Joakima Hrubeňu.